Čaute ľudia nového videa. Teraz hráme reloady, rankedy. Tá nová Slurp sezóna. No. A keď to jednému kamošovi alebo kamoške dielate, tak budete mať šťastie do konca života. Aký to není pravda, ale to buďme radšej ticho o tom, teda čo? A budú mať šťastie. Ľudia, dajte na toto video odber a like, lebo sa tu strašne snažia. No, snažím sa natáčať každý deň, ale mám aj práce, musím chodiť na tréningy posraté, hnusné, proste, Aj do školy. no, do hnusnej školy. Chvála Bohu, že máme prázdniny, lebo keby sme nemali, tak ja sa tu asi zabijem, mám čakanom. Vyššie laker. Mám odpaliť benzínku? Neviem. A takže ľudia, veľmi sa snažím natáčať každý deň. A ešte, Niekto nedá odber a like, tak ho zabijem. tak dojdem k vám, ten kto nedá like a odber, dojdem k vám domov a neželajte si ma. Jaký klip dostanete. 200 pound dostanete. Ja vám dám taký klip a tu mám pound, že sa poserem. Presne tak. Sapek Lendiu. Môžem ísť skákať. Tu, však ja nemám ani dobrý aim. Musím robiť Aj. Ty vole. Au, au, tu je. Tak tam na toto video nebudeš chodziť s lajkou, tak vám už tu ma zabije. Pokúsime sa dať 50 lajkov. Keď nebude 50 lajkov, dojdem k vám domov a zabijem vás. Nech si mi potom neželáte. Lebo taký klip vám dám, že sa poserete. A ináč, ešte chcem, mne prosím dajte odber. A dajte si do YouTube Zuzana Ilencíková. A hejte ho. Prosím. No poď sem. Lebo je to strašný človek, všetkých v škole bije. Je to tlstá svinia. Proste bratranec. A keď na toto bude sa pozerať Tobia, takže Zuzana Ilencíková, tak ma asi v tej škole zabije. Fenix, Hilma! Hilma! Ja nedošiel. A čo teraz ja? A čo teraz ja? Kúpi sa na mňa. Počkaj. To nikto ľudia nevidel. Niekto do komentára opovažte sa im napísať, že som slabý. Opovažte sa, hejzli. Aj, běh na mý, a na to. Máme Battle Zero buildy, ako vyhráme. Aha, niečo, noša, Dajte Battle Zero buildy. Po tomto videu vyjde asi song, diss track. Dajme lídra. Cowboy Step.
Takže môžeme ísť aj teraz tam. Fortnite. Dobre, dajte reč. Logo. Veľký som na to. 3. Logo 3. Ilencíková je najhoršia, a.k.a. Tobias Entner je najhoršie hovedo, tučné, vychované.